Čau čau, vítam vás Forman a dneska si ukážeme, ako postaviť takéto tajné dvere. Takže pustíme sa do toho. Najprv si urobíme 2x2 lepkavých pistonov, 4 bloky medzeru a zase 2x2 štvorec lepkavých pistonov. Je to oproti sebe a ešte chcem povedať, že na tieto tajné dvere stačí len redstone, repeater, lepkavý piest, páčka a stone. Takže nie je to veľmi nákladné, okrem tých lepkavých pistonov, ktoré sú v normálnom svete dosť vzácne, takže takto si dáte potom 2 a 2 lepkavé pistony a tu si dáte 4 repeatery, ktoré sú nastavené na najdlhší čas a to isto urobíte aj hore. A napojíte to vlastne na redstone. Takto. To isté urobíte aj tu na. Takže takto. Potom trochu počkám, aby ste si to mohli stopnúť a urobiť vo vašom svete. Takže takto to vyzerá. To isté aj tu na. A toto tu na vlastne, aby to bolo úplne rovnaké, by malo ísť sem. Teraz si urobíte z tohoto bloku takto schodíky do vzduchu. A tu si toto urobíte takto 4x3 bloky nad tými pistonmi, ktoré sa vysunú, keď sa vysunú tie prvé. Stačí to urobiť z jednej strany. A takto si tu už dáte iba 4 redstony. No, takto. Aby to vlastne chytilo tie obidva. Takže 6. Teraz to už iba zapojíte. Tu dám ešte repeatere, lebo aby mi tam došla elektrika. Tu hore. A už tu iba proste dáte nejaké bloky, ktorými chcete dvere zamaskovať. A dvere sú hotové. Tak. Páčku a tada. Dvere sú hotové, takže tú páčku si potom môžete nejak skryť a tu ten redstone si dáte pod zem a tak všelijako. Proste, aby to nebolo vidno. A takto to je zhora ešte. Takto sa tam ide. Toto sú tie repeatery. A to isté je vlastne na druhej strane, iba že tu na nie sú tie schodíky. A keď nemáte až tak veľa lepkavých pistonov, tak vám stačia iba také menej, viac nápadné dvere. Tie sa robia takto oveľa jednoduchšie, ale sú viac nápadné, lebo vidno tam malú dieru. Takže čau čau a uvidíme sa v ďalšom dieli.